Vidím tam krevety a normálne sa mi chce zomriať. Mňa irutujú tie špinavé taniere. Ono to je asi na každom. Jem a zrazu som identifikoval na tanieri niečo, čo mi pripomínalo chlp. Najprv prišiel Martin s niečím a hneď na to došiel Ferry. Odchopila som sa pred tým. Podľa mňa to bolo určite chlp z modrej mačky. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.